Vidíme, ako mnohé euroatlantické krajiny idú cestou vzdávania sa odkazu svojich koreňov. Vrátane kresťanských hodnôt, ktoré tvoria základ západnej civilizácie, sa obracajú morálne zásady a tradičné hodnoty. Národné, náboženské, kultúrne a pohlavné identity sa popierajú alebo relativizujú. Uskutočňuje sa politika, ktorá dáva na jednu úroveň mnohopočetné rodiny a jednopohlavné partnerstvá. Viera v Boha a viera v satana. Excesy politickej korektnosti v týchto krajinách idú tak ďaleko dopredu, že sa hovorí o legalizácii večierkov, ktoré propagujú pedofíliu. Ľudia v mnohých európskych krajinách sa hanbia a boja hovoriť o svojej cirkevnej príslušnosti, sú rušené cirkevné sviatky alebo ich premenúvajú. A tento ich model sa agresívne snažia vnútiť všetkým, celému svetu. Je nám jasné, že je to cesta degradácie a primitivizácie. Toto prehlbuje hlbokú demografickú a morálnu krízu. Čo môže byť dôkazom hlbokej morálnej krízy ľudskej spoločnosti ako strata schopnosti vlastnej reprodukcie? A dnes už takmer všetky rozvinuté krajiny nemôžu rozvíjať svoju spoločnosť samostatne, a to ani s pomocou migrantov. Bez morálnych hodnôt, ktoré sú základom kresťanstva a iných svetových náboženstiev, bez pravidiel a morálnych hodnôt, ktoré sa tvorili tisícročia, ľudia nevyhnutne strácajú svoju ľudskú dôstojnosť. A my považujeme za prirodzené a správne tieto morálne kresťanské hodnoty dodržiavať. Musíme taktiež rešpektovať práva akejkoľvek menšiny, ale taktiež aj práva väčšiny. Práva väčšiny nesmú byť spochybňované. V rovnakej dobe, kedy dobre vidíme pokusy takým či onakým spôsobom presadiť jednopolárny, unifikovaný model sveta rozbitím inštitútu medzinárodného práva a národnej suverenity. V takomto jednopolárnom, unifikovanom svete nie je miesto pre suverénne štáty. Taký svet potrebuje otrokov. V historickom zmysle je to strata vlastnej tváre, ktorú nám daroval Boh, príroda v rozmanitosti tohto sveta.